Dobré ráno, srdečne pozdravujem dneska z tohto kanála. Nespala som v noci dobre, všetko možné vo mne pracuje, ale je teraz vo mne taká radosť, pretože som sa vrátila k tomu, čo mňa vždy zaujímalo. A naplňalo, kde vidím veľký potenciál. A to sú slova. Tak som sa hrala so slovami. Rozoberala som si jednotlivé slova a prišlo aj slovo riaditeľka. No a tak z toho vzniklo alebo ťa riaditeľka. Taký impuls mi prišiel. Takto som chcela dať dneska do éteru. Kto to chce a potrebuje počuť. Krásny deň. Želám nám.